Môj posledný zápas doma som prehral a verte mi, že nikoho to nebolo tak v srdci a v duši ako mňa samého. No stále ostávam silný na svojej ceste a presúvam sa o váhu nižšie. Je mi jedno, čo si o mne budú ľudia myslieť alebo čo si o mne ľudia myslia. Chcem veľké zápasy, chcem víťaziť veľké zápasy a preto vyzývam k zápasu Davida Kozmu, ktorý má slušnú šnúru víťazstiev, ktorú som ale ja pripravený pretrhnúť. Pretože ja som tu ten, ktorého žiadny Slovák ani Čech ešte neporazil. Pirát sa vracia späť do akcie a vy sa máte na čo tešiť. Nový král Veltru je tu.